Nejmenovaný. Ty prechádzaj takto. Ešte ja. To nesmieš robiť. Vrádzaj sa náspäť do kuchyny. Teraz príde mama, čakaj. Príďte skroz. Michailo, počuješ ty? Spanieš? Svieť. Vieš, keď tak blízo prídeš? No. Tak prídeš blízo, ono svieti. Michailo, kde si? Kývaj papa. To je teraz na stole. Nie, Michailo, ty je stúčiš, čaj, stúčiš.
Pojedź, idziesz, byle. Ale wiesz, co robi, tak?